Daniela, ahoj. Stretli sme sa takto, že v centre Bratislavy skoro ráno a ty si sa zapojila v rámci projektu Úsmev ako dar do verejnej zbierky Rodina sa počíta. A pozerám, že ty si tu takto prespala v aute počas celej noci. Tým, že naozaj každá tretia rodina na Slovensku je na okraji chudoby a mňa toto číslo naozaj že vystrašilo, príde mi alarmujúce a tým, že jedného dňa ja budem chcieť byť matkou, tak si myslím, že každé dieťa si zaslúži taký ten bezpečný domov a z toho dôvodu som sa zapojila do takéhoto niečoho. Tak je od teba veľmi pekné, že takýmto spôsobom sa snažíš poukázať na ten fakt, že naozaj veľa ľudí je bez rodiny a bez toho domova a častokrát sa ocitajú v naozaj neľudských podmienkach a je to veľmi ťažké. Čo bolo možno pre teba také najnáročnejšie, keď si tak pomyslela na to všetko, čo sa môže stať? Tak ja som si hlavne predstavila, alebo teda nevedela som si predstaviť, ako by sa mohla celá rodina zmestiť do auta a vlastne riešiť aj hygienu, aj všetky bežné základné potreby takto v aute, taktiež učiť sa. Tá batéria tiež má nejaký limit a keď som vypla kúrenie, tak tam bola naozaj veľká zima. A predsa len si tu strávila teda určitý čas v tom aute a čo ti tak možno prebiehalo celé v hlavou? No, mala som akože aj slzy na kraji, keď som si to predstavila a hlavne keď som sa vžila do role tých rodín, ktoré majú malé deti a cítia možno taký ten strach z toho, že nevedia, čo bude zajtra a že môžu teda prísť o svojich najbližších. Ty si sa v podstate ocitla aj tým spôsobom v takej akože nekomfortnej zóne, možno si aj vyšla teda z tej svojej komfortnej zóny, lebo ty si miska, si známou miskou teda. A ako sa možno ten tvoj život odtedy zmenil, ako si dostala korunku krásy? Tak určite mi pribudlo veľa povinností, aj takých príjemných, ako sú napríklad rôzne fotenie a podobne, ale taktiež som z vlastnej iniciatívy začala teda riešiť viacero neziskových vecí alebo teda spolupracovať s neziskovými organizáciami, či už ako Úsmev ako dar a podobné a za to som nesmierne vďačná, že sú tomu aj otvorení a že vymýšľame veci, ktoré by sme mohli spraviť a podporiť tých druhých, ktorí to potrebujú. A obzvlášť hlavne aj v tomto predvianočnom období je naozaj dôležité poukázať na ten fakt, že naozaj tí ľudia častokrát nemajú teda kde byť, ale predpokladám, že teba sa to netýka a budeš na Vianoce s rodinou, alebo ako to máš? Áno, plánujem ísť vlastne domov, pochádzam z Oravy, takže budeme tento rok na chate s mojou maminkou a súrodencami. A mávate Vianoce také tradičné slovenské, alebo ako ich zvyknete tráviť? Áno, máme najtradičnejšie Vianoce, aké sa dajú. Samozrejme musí byť kapusnica, zemiakový šaláda, všetko, čo k tomu patrí, aj napriek tomu, že teda moji súrodenci žijú v zahraničí a možno o to viac sa tešia na také tradičné Vianoce.